Za jednu noc zomrelo 185 000 vojakov. Žiadna nepriateľská armáda. Žiadna choroba. Žiadna prírodná katastrofa. Len ticho. Aká sila na zemi to dokáže? Asýrčania boli majstrami v obliehacej vojne. Zvrhli ríše. Ale mimo Jeruzalema sa stretli so svojím zápasom. Nie v boji, ale v tme noci. Aká sila dokáže zraziť najmocnejšiu armádu na kolená bez vystrelenia jediného šípu? Chceme vás vrátiť do smutných čias v Jeruzaleme. Ulice, ktoré kedysi patrili Bohu, boli teraz plné falošných modiel. Ľudia týmto falošným bohom pálili sladko voňajúce listy, zatiaľ čo kráľ Achaz, Ezechiášov otec, ich odviedol od pravého boha. Mladý princ Ezechiáš z okna sledoval, ako sa jeho ľud klania týmto neživým sochám. Veľký Šalamúnov chrám, ktorý mal byť plný modlitieb a piesní, bol teraz tichý a zamknutý. Už tam nikto nechodil. Ale Ezechiáš bol iný ako ostatní. Keď ľudia zabudli na Boha, spomenul si na všetky príbehy, ktoré mu rozprávali jeho učitelia. Príbehy o kráľovi Dávidovi, ktorý dôveroval Bohu a vyhral jeho bitky. Príbehy o Mojžišovi, ktorý viedol Boží ľud cez púšť. Príbehy o Abrahámovi, ktorý celým srdcom veril v Boha. Toto neboli len staré príbehy pre Ezechiáša. Boli skutočné a dávali mu nádej. Každý nový deň videl Ezechiáš v uliciach Jeruzalema stúpať ďalšie falošné chrámy. Ľudia zabudli na svoje zvláštne priateľstvo so skutočným Bohom. Boli stratení a zmetení ako ovce bez toho, aby ich niekto viedol. Potom sa všetko zmenilo. Král Achaz zomrel a Ezechiáš sa stal novým kráľom. Bol mladý, ale vedel, čo má robiť. Svoju prvú prácu ako kráľa išiel priamo do Šalamúnovho chrámu a povedal svojim pracovníkom, aby otvorili tie veľké zamknuté brány. Ľudia s vyvalenými očami sledovali, ako ich nový kráľ urobil niečo odvážne. Zvolal všetkých kňazov a povedal: vyčistite tento chrám a vyberte všetko, čo tu nemá byť. Budeme znova uctievať Boha správnym spôsobom. Deň čo deň Ezechiáš tvrdo pracoval, aby priviedol svoj ľud späť k Bohu. Povedal svojim robotníkom, aby rozbili všetky falošné modly. V celom Jeruzaleme ste mohli počuť kladivá udierajúce do kameňa, keď sa falošní bohovia zrútili, kde kedysi stáli zvláštne oltáre. Teraz tam nebolo nič, len rozbité kúsky. Ale Ezechiáš chcel urobiť viac, než len rozbíjať sochy. Chcel napraviť srdcia svojich ľudí, pomohol im spomenúť si na ich zvláštne puto s Bohom. A všetky sľuby, ktoré Boh dal ich rodinám už dávno. Postupne si ľudia začali pamätať, kým skutočne sú. Chrám opäť ožil. Piesne a modlitby opäť naplnili jeho siene. Z oltára vstal správny druh obetí. Radosť sa vrátila do Jeruzalema, keď sa ľudia vrátili k uctievaniu pravého Boha. Ale nie všetci boli z týchto zmien nadšení. Ďaleko na severe sa pripravovala mocná asýrska armáda. Počuli o tomto mladom kráľovi, ktorý sa odvážil byť iný. Predtým porazili mnohé iné národy a teraz hľadeli na Jeruzalem. To, čo urobil Ezechiáš, bolo statočné, ale prišlo to s nebezpečenstvom. Blížila sa veľká búrka, najväčšia skúška, ktorej kedy jeho viera čelila. Ale nateraz boli judskí ľudia konečne späť na správnej ceste a nasledovali jedného pravého Boha. Musíme vám povedať o najstrašidelnejšej armáde, akú kedy kto videl. Asýrčania neboli len obyčajní vojaci. Boli ako obrovská búrka, ktorá zničila všetko, čo im stálo v ceste. Keď pochodovali, zem sa triasla pod nohami tisícov bojovníkov, ktorí boli všetci vycvičení, aby prevzali každú krajinu, ktorú chceli. Zamyslite sa nad tým. Mali obrovské drevené veže vysoké ako stromy, ktoré sa valili k mestským hradbám na veľkých kolesách. Neboli to len jednoduché veže, ale pohybovali sa bojovými domami. Asýrčania umiestnili svojich najlepších lukových bojovníkov do týchto veží, aby strieľali šípy na ľudí pod nimi. Ich najstrašnejšou zbraňou bolo niečo, čo sa nazývalo baranidlo, obrovské poleno s kovovou hlavou v tvare baranej hlavy.
Tieto stroje narážali do mestských hradieb znova a znova. Nikdy sa neunavili, nikdy sa nezastavili, až kým sa steny nerozpadli ako bloky. Asýrčania vedeli, že búranie múrov nestačí. Potrebovali zlomiť aj nádej ľudí. Predtým, ako zaútočili na mesto, poslali ľudí, aby rozprávali strašidelné príbehy o všetkých ostatných mestách, ktoré zničili. Mnohé mestá sa vzdali práve od vypočutia týchto príbehov. Ich armáda bola super organizovaná, mali špeciálnych vojakov len na stavbu mostov a ciest. Iní vedeli kopať pod múry. Niektoré by dokonca mohli zmeniť spôsob, akým rieky prúdili, aby zaplavili mestá alebo zastavili dodávky vody. Keď Asýrčania obkľúčili mesto, nielenže naň zaútočili, ale všetko odrezali. Žiadne jedlo sa nemohlo dostať dnu. Žiadna voda sa nemohla dostať dnu. Žiadne správy sa nemohli dostať ani von. Postavili okolo mesta kruh táborov, ktorí by ľuďom vo vnútri ukázali, že neodchádzajú, kým mesto nepadne. Ich šípy neboli len obyčajné šípy. Asýrski lukostrelci boli takí dobrí a bolo ich toľko, že keď vystrelili všetky naraz, ľudia hovorili, že to vyzeralo, ako by slnko zmizlo. Ich štítová stena bola ako pohyblivá kovová hora, ktorá chránila ich vojakov, keď postupovali vpred. Asýrčania boli hrdí, že sa ich všetci báli. Urobili veľké kamenné obrázky, ktoré ukazujú, ako vyhrali svoje bitky, aby každý vedel, čo sa stalo tým, ktorí proti nim bojovali. Ich král Sanacherib sa rád chválil svojou armádou. Písal o svojich víťazstvách na hlinené tabuľky a všetkým hovoril, ako ľahko môže jeho armáda poraziť každého, kto s nimi bojoval. Sám seba nazýval veľkým kráľom, kráľom sveta. Teraz pomyslite na to, že ste v Jeruzaleme a počujete, že k vám prichádza táto obrovská armáda. Tá istá armáda, ktorá už porazila Severné kráľovstvo Izraela. Tá istá armáda, ktorá zničila stovky miest. Tá istá armáda, ktorú nikto nikdy neporazil. Tomu čelil Ezechiáš a jeho ľud. Ale to, čo sa stalo potom, by prekvapilo každého, dokonca aj mocných Asýrčanov. Takmer počujeme znepokojený šepot v uliciach Jeruzalema. Ako môžeme bojovať s takým silným nepriateľom? Ale Ezechiáš sa nechcel vzdať, vedel, že prídu Asýrčania, ale mal plán. Najprv Ezechiáš zavolal všetkých robotníkov v Jeruzaleme, že potrebujeme pevnejšie múry. Povedal im, väčšie, vyššie, hrubšie múry. Čoskoro naplnil vzduch zvuk kladív a dlát, keď robotníci postavili okolo mesta nové hradby. Pracovali od východu do západu slnka. Pretekali, aby skončili skôr, než príde nepriateľ. Ale Ezechiáš vedel, že samotné múry ich nezachránia. V dlhom boji by potrebovali viac vody ako steny. Hlavný vodný zdroj mesta bol mimo hradieb. To by nefungovalo, keby ich obkľúčili Asýrčania. Takže Ezechiáš mal iný nápad, šikovný. Prikázal robotníkom vykopať tajný tunel. Toto nebol hociaký tunel. Bola super dlhá a viedla priamo cez pevnú skalu. Robotníci začali kopať z oboch koncov v nádeji, že sa dostanú do stredu. Bola to ťažká práca, ale išli ďalej. Tento tunel by priviedol vodu z prameňa mimo mesta priamo do Jeruzalema. Zatiaľ, čo niektorí ľudia pracovali na tuneli, iní zbierali jedlo a zásoby. Ezechiáš dal vyrobiť špeciálne pečate. Pečať nazývame LMKL. Tieto pečate boli vyrazené na nádobách naplnených olejom, vínom a obilím. Každá zapečatená nádoba znamenala viac jedla na ťažké dni pred nami. Celé mesto bolo zaneprázdnené. Niektorí ľudia vyrábali zbrane, iní opravovali staré budovy. Každý mal prácu. Ezechiáš chodil medzi svojim ľudom a hovoril im, aby boli statoční. Nebojte sa, povedal. Asýrčania sú silní, ale náš Boh je silnejší. Deň čo deň sa Jeruzalem menil. Nové múry boli vyššie, tunel sa predĺžil, sklady naplnené jedlom kedysi, len mesto sa stávalo pevnosťou. Ale Ezechiáš robil viac, než len staval múry a zbieral potravu. Pomohol svojim ľuďom byť silnými aj vo vnútri. Pripomenul im všetky časy, keď ich Boh predtým zachránil. Rozprával im príbehy o tom, ako Dávid porazil Goliáša, o Mojžišovi, ktorý prešiel cez Červené more. Tieto príbehy dávali ľuďom nádej.
Ezechiáš vedel niečo veľmi dôležité. Áno, potrebovali silné múry a veľa jedla, ale ešte viac potrebovali silné srdcia. Asýrčania boli známi tým, že ľudí vystrašili a prinútili ich, aby sa vzdali ešte pred začiatkom bitky. Ale Ezechiáš tvrdo pracoval, aby udržal vysoké nádeje svojho ľudu. Otázka na každého bola, bude to všetko stačiť? Mohli by ich hradby obstáť proti mocnej asýrskej armáde? Vydržalo by im jedlo? Fungoval by ich vodný tunel? Ale čo je najdôležitejšie, ochránil by ich Boh? Ako keď už toľkokrát chránil ich ľud. Zem sa triasla, keď tisíce asýrskych vojakov pochodovali smerom k Jeruzalemu. Z mestských hradieb vystrašení ľudia sledovali, ako sa okolo ich mesta rozprestiera obrovská armáda so zbraňami a štítmi ako more. Ale stalo sa niečo zvláštne. Namiesto okamžitého útoku vystúpil z asýrskej armády jeden muž. Toto bol Rabšaka, ich veliteľ. Chcel sa porozprávať, ale jeho slová mali ublížiť a vystrašiť. Rabšaka bol šikovný, nehovoril jazykom kráľov a panovníkov, kričal po hebrejsky. Jazyk, ktorému rozumeli všetci ľudia na stenách. Chcel, aby všetci počuli jeho desivé posolstvo. Počúvajte ma, ľudia z Jeruzalema, kričal. Prečo veríte svojmu kráľovi Ezechiášovi? Nemôže ťa zachrániť a nemysli si, že tvoj Boh pomôže. Žiadny Boh nikdy nezastavil asýrsku armádu. Rabšaka nerobil nič zlého. Smial sa jeruzalemskej armáde. Urobím s tebou dohodu, uškrnul sa. Dám ti 2000 koní, ak na ne vôbec nájdeš dosť jazdcov. Vedel, že to spôsobí, že sa ľudia budú cítiť slabí a vystrašení. Potom sa ich pokúsil oklamať sladkými slovami. Ak to teraz vzdáš, vezmeme ťa na pekné miesto. Miesto s množstvom jedla a viniča. Môžete tam žiť namiesto umierania tu, za týmito múrmi. Ľudia na stene sa začali triasť od strachu. Niektorí začali uvažovať, či možno má Rabšaka pravdu. Možno by sa mali vzdať. Strach sa šíril mestom ako tmavý mrak. Keď kráľ Ezechiáš počul tieto slová, hlboko ho ranili. Roztrhol svoje pekné šaty a obliekol si hrubú vrecovinu, aby ukázal, aký je smutný. Ale aj tak sa nevzdal. Namiesto toho urobil niečo veľmi múdre. Ezechiáš poslal poslov k prorokovi Izaiášovi. Izaiáš bol zvláštny Boží posol a Ezechiáš potreboval vedieť, čo od nich Boh chce, aby urobili. Celé mesto čakalo, čo povie Izaiáš. Izaiášova odpoveď všetkých prekvapila. Neboj sa, Boh počul, ako sa mu Asýrčania vysmievali, tento boj nevyhrajú. Nad Jeruzalemom padla noc. Za hradbami vyzerajú tisíce asýrskych ohnízk ako hviezdy na zemi. Vo vnútri mesta išiel kráľ Ezechiáš do chrámu, aby sa modlil. Pane, modlil sa. Ty jediný si Boh, prosím, vyslíš nás. Prosím, zachráň nás. Ukáž všetkým, že ty si pravý Boh. V tú noc sa stalo niečo úžasné. Normálne zvuky obrovskej armády. Rozprávanie, pohyb, rinčanie zbraní. Všetko stíchlo. Bolo to zvláštne, strašidelné ticho. Keď na druhý deň ráno vyšlo slnko, ľudia z Jeruzalema sa týčili nad svojimi hradbami. To, čo videli, im vyrazilo dých. Mocná asýrska armáda sa nepripravovala na útok. Vôbec sa nehýbali. V celom obrovskom tábore ležalo mŕtvych 185 000 asýrskych vojakov. Ale neboli tam žiadne rany, žiadne známky boja. Niečo sa stalo v noci. Niečo, čo si nikto nevedel vysvetliť. Slová sa rýchlo šírili po Jeruzaleme. Anjel, ľudia boli šokovaní, keď sa šepkalo. Anjel Pánov prišiel v noci. Ten istý anjel, ktorý robil mocné veci v starých príbehoch, prišiel znova. Niektorí hovoria, že to bola choroba, ktorá zabila armádu. Iní hovoria, že to bol ten istý anjel, ktorý dávno zasiahol Egypt. Ale všetci súhlasili, len Boh mohol urobiť niečo také úžasné. Tých pár asýrskych vojakov, ktorí ešte žili, utieklo tak rýchlo, ako len mohli. Král Sinakarib, ktorý sa chválil, že je taký mocný, sa ponáhľal späť domov do svojho mesta Ninive.
ale ani tam nemohol uniknúť Božiemu trestu. Neskôr, keď sa modlil k svojmu falošnému bohu, jeho vlastní synovia ho zabili mečmi mocného kráľa, ktorý si robil srandu z pravého boha, stihol smutný koniec. Jeruzalem bol zachránený. Ľudia tancovali na uliciach a spievali piesne vďaky Bohu. Ezechiáš dôveroval Bohu namiesto toho, aby sa vzdal, a Boh ich zachránil úžasným spôsobom. Tento príbeh o tajomnom anjelovi sa stal známym po celej krajine. Všetkým to ukázalo, že žiadna armáda, nech by bola akokoľvek silná, obstála proti Božej moci. Wow! Anjel, ktorý za jednu noc zabil 185 000 vojakov, musel byť neuveriteľne silný. Ale vedeli ste, že toto bol len jeden z mnohých mocných anjelov. Boh poslal na pomoc svojmu ľudu. Premýšľajte o tom, ak by jeden anjel dokázal poraziť najväčšiu armádu na svete. Napíšte do komentárov, čo si myslíte o tomto príbehu. A nezabudnite dať like a odber, aby vám neušlo, čo pre vás máme pripravené.